Dobrý deň, vítame vás na tlačovej konferencii, na ktorej chceme ohlásiť sériu odborných konferencií za riešenia pre lepšie Slovensko. Hnutie OĽaNO vzniklo ako hnutie bojujúce proti korupcii v politike. Okrem toho chceme dávať priestor v politike čestným odborníkom a nie dlhoročným stranickým funkcionárom, v čom sme odlišní od tých štandardných strán. Aj vďaka nášmu snaženiu ľudia vidia, koľko korupčných káuz u nás žiaľ máme. Od poukazovania na korupciu sa preto podstata hnutia teraz presúva aj k návrhom, ako situáciu riešiť a ako zlepšiť život ľudí na Slovensku. Strany vládnej koalície žiaľ nezvládajú ani základné riadenie štátu. Videli sme to napríklad na kauze s energiami, ktoré boli obyčajným babráctvom. A vidíme to napríklad aj na dnešnom návrhu vyvlastňovania pozemkov, ktorý je dôsledkom zbabranej prípravy obchvatu Bratislavy, kde štát môže prísť o desiatky miliónov eur. Zle fungujúci štát brzdí rozvoj Slovenska, vytvára nespravodlivosti a zbytočne ľuďom komplikuje život. Cieľom hnutia OĽaNO je preto najmä riešenie najväčších problémov krajiny. Za kľúčové považujeme zlepšenie školstva, zdravotníctva, súdnictva, zlepšenie efektívnosti eurofondov a znižovanie rozdielov medzi najchudobnejšími regiónmi Slovenska. Z tohto dôvodu dnes začíname so sériou odborných konferencií, kde chceme diskutovať o problémoch a riešeniach pre lepšie Slovensko. Dnešná prvá konferencia, ktorú organizujeme spoločne s kolegom europoslancom Branislavom Škripekom, je venovaná téme eurofondov aj vzhľadom na problémy, ktoré máme s čerpaním a vzhľadom na chybovosť pri riadení tohto procesu. Viac vám o konferencii povie môj kolega Branislav Škripek. V júni budeme pokračovať ďalšími zaujímavými témami, o tých vám povie moja kolegyňa Anka Berešová, ktorá bude spoluorganizátorkou ďalšej konferencie s Petrom Polakom a o ďalších témach ešte doplní môj kolega Jozef Vyskupič. Postupne do konca volebného obdobia sa budeme venovať od septembra školstvu, zdravotníctvu, rodinej politike, korupcii, spravodlivosti. Napriek, myslíme si, sme presvedčení o tom, že napriek tomu, že často upozorňujeme na kauzy, Slovensko má veľký potenciál a šikovných ľudí. Preto my nestrácame nádej, že bude úspešnou krajinou a ľudia sa budú mať lepšie, ak bude riadená čestnými odborníkmi. Ďakujem. Ďakujem pekne za slovo, dobrý deň. Ako poslanec Európskeho parlamentu vnímam túto tému využívania eurofondov na Slovensku ako kľúčovú. Od vstupu do únie sme získali z jej rozpočtu viac než 18 miliárd eur a v súčasnom aktuálnom programovom období máme k dispozícii ďalších 15 miliárd. Efektívne využitie takéhoto objemu finančných prostriedkov nám môže výrazne dopomôcť v oblasti budovania infraštruktúry, vzdelávacieho systému, vyrovnávania regionálnych rozdielov, ale aj podpore podnikania a zamestnanosti, samozrejme ďalších oblastí. Efektívne využívanie týchto prostriedkov ukázalo napríklad Írsko, ktoré sa vďaka dobrému čerpaniu po období hospodárskej krízy dokázalo dostať na čelo krajín s rýchlym hospodárskym rastom. Pozitívnym príkladom môžu byť aj susedia z Poľska. Účinne využili eurofondy v oblasti budovania infraštruktúry. Príkladom takýchto krajín, ale aj ďalších európskych krajín sa môžeme poučiť. Ukazujú nám, že efektívne čerpanie je možné, zároveň samozrejme veľmi žiaduce. Zároveň chcem zdôrazniť, že súčasné programové obdobie je pre nás z hľadiska účinného čerpania dôležité aj preto, že po roku 2020 už budeme mať k dispozícii z európskych fondov podstatne menej prostriedkov. Z toho dôvodu sa snažím sledovať pokroky, ale aj pochybenia, ku ktorým dochádza. V priebehu posledného roka sme v spolupráci s pani kolegyňou Remišovou podali niekoľko podnetov na Európsky úrad pre boj proti podvodom, na OLAF, skratke. A na základe týchto skúseností vnímam, že najväčšie pochybenia hlavne prideľovania dotácií skupinám spriaznených podnikateľov. To špekulantské praktiky sprostredkovateľských agentúr. Práve včera som sa stretol s riaditeľom OLAFu, pánom Kesslerom, v Bruseli a preberali sme možnosti účinnej kontroly čerpania, dôležitosť upozorňovania na podvody. Musím však povedať, že nebol veľmi pozitívny a úplne nadšený. Povedal, že je problematické spolupracovať s našimi kontrolnými orgánmi. Povedal jednoducho na moju otázku, prečo? Povedal preto, lebo nie sú nezávislé.
Podľa mňa je to odpoveď krátka, výstižná a smutná. Takže korupciu, ktorú máme v oblasti eurofondov, si musíme riešiť doma. A musíme nájsť spôsoby na to, akým spôsobom zasiahnuť voči tomu, ako sú naše fondy zneužívané. Avšak, čo bolo zaujímavé, čo nám ukázal, bola tabuľka všetkých členských štátov, kde boli poukázané na percenta toho, čo sa podarilo vyšetriť, aj prostriedky, ktoré trebalo vrátiť. Je obrovským rozdielom čísla. A tie boli zaražajúce. Európsky priemer vyšetrených a vrátených prostriedkov je 1,9%. Viete, koľko je na Slovensku? 15,4% vyšetrených a vrátených prostriedkov. Vyzerá to ako by dobré číslo, ale to znamená, že naši vlastní ľudia, ktorí z projektov čerpali, teraz z fondov čerpali, museli tieto peniaze vrátiť. A zároveň to vyvoláva efekt, že samotné, možno aj najvyššie naše orgány, nemajú veľký záujem vyšetrovať podvody, pretože peniaze musia byť vrátené. Ja dúfam, že sa nám podarí urobiť zmenu v tejto veci a že táto konferencia k tomu bude výborným posunom. Ďakujem. Dámy a páni, ďalšou zo série odborných konferencií, ktoré naše hnutie chce dlhodobo pripravovať a bude ich organizovať, bude konferencia s názvom Vzdelávanie a zamestnanie – cesta k integrácii Rómov na Slovensku. Spoluorganizujem ju spolu s Petrom Polákom, ktorý je expertom hnutia, nášho hnutia pre rómsku problematiku. Vzdelanie a zamestnanosť už veľmi úzko súvisia práve v takej časti pre takú časť obyvateľstva, ako je rómske etnikum, ale nie len. Naše hnutie práve na túto schôdzu prichádza s návrhom zákona, aby deti zo sociálne odkázaného prostredia chodili povinne do materskej škôlky už od 3 rokov. Niektorí odborníci, aj tí priamo z praxe, tento návrh vítajú. Niektorí hovoria o ňom aj to, že mali by sme ďalej diskutovať. A práve o tom chceme diskutovať na ďalšej konferencii. A nie len o tom, ale aj o zamestnanosti práve ľudí, ktorí sú znevýhodnení na trhu práce. Či už je to rómske etnikum, ale aj tí, ktorí sú zo sociálne znevýhodneného prostredia. Pretože máme také čísla na Slovensku, obrovskú armádu nezamestnaných a vieme aj o tom, že 70% Rómov nebolo nikdy v škôlke. Bola som teraz posledný víkend na východnom Slovensku až tak ďaleko, že 2 km od ukrajinskej hranice a tam mi pán starosta povedal, že jeho Rómovia, mladí ľudia do 30 rokov, ledva skončili základnú školu a vlastne nikdy sa nikde odborne nevzdelávali. A práve preto vidíme obrovské súvislosti medzi vzdelávaním a zamestnanosťou. Pozvaní sú odborníci, ktorí priamo v praxi robia a majú obrovské krásne výsledky, ale aj slúbil nám účasť zástupca ministerstva školstva a taktiež sa chceme pýtať aj podnikateľov, ako by oni pomohli celej tejto otázke a naozaj integrácii tých, ktorí to najviac potrebujú. No, latka je po dnešnej konferencii, na ktorej som sa tiež zúčastnila, nastavená vysoko. Veľmi sa tomu teším a budem preto všetko robiť s Petrom Polákom, aby sme pokračovali naozaj takto kvalitne aj obsahovo, aj organizačne. A preto už len dátum. Všetkých vás pozývam v útorok 13. júna tu presne v kinosále, tak ako aj táto konferencia je organizovaná v Národnej rade v kinosále. Všetkých vás srdečne pozývam. Ďakujem. Myslím si, že heslo Za lepšie Slovensko dimenzuje presne to, čo by sme chceli aj touto otváracou tlačovou konferenciou povedať, a to je, že dnes eurofondy, možno o 2 týždne alebo o mesiac rómska problematika a na jeseň mám ambíciu zorganizovať mediálnu konferenciu alebo konferenciu, ktorá by sa dotýkala tém mediálneho zákona, financovania médií verejnej služby a vôbec ako na našom mediálnom trhu pôsobia súkromné médiá, médiá verejnej služby. Mojou ambíciou bude pozvať a otvoriť debatu nielen celoplošných médií, ale zamerať sa na médiá regionálne a lokálne s odborníkmi priamo z praxe. Zároveň to by bola ako keby jedna skupina
zároveň pozvať akademický svet, čiže keďže pôsobí niekoľko fakult masmediálnych komunikácií alebo fakulta žurnalistiky, čiže toto by bola druhá skupina a tretia, nazveme ju spoločensko-politická, čiže aj s ambíciou pozvať zástupcov ministerstva kultúry, ľudí, ktorí nastavujú jednotlivé politiky, ktoré sa dotýkajú mediálnej oblasti. Takže témy ako nový strešný mediálny zákon, quo vadis verejnoprávnosť, financovanie médií, verejnej služby, ich stabilita, udržateľnosť a predvídateľnosť a zároveň aj nástup nového média, ktorým sa dotýka každý, a to je, akým spôsobom internet, sociálne siete pôsobia, aby mohlo byť témou a konferenciu, ktorú by sme chceli zorganizovať na jeseň tohoto roku. Nedá mi ale aj aktuálne skomentovať napríklad aj tento jav. Mojím snom z hľadiska mediálnej oblasti je napríklad to, aby tento typ tlačových konferencií, kedy sa bavíme o lepšom Slovensku, kedy hovoríme o ideách a víziách toho, akým spôsobom môže byť krajina alternatívne spravovaná, alternatívne voči súčasnému myšlienkovo vyprázdnenému zlepencu, ako ho pomenovala Veronika Remišová, vtedy by tu mali byť kamery a toto by mali sprostredkovať verejnosti. Táto debata totiž to je pre spoločnosť vysoko dôležitá, aktuálna a prepotrebná. Ak sa týchto typov tlačových konferencií bude zúčastňovať málo novinárov a nebude sa to dostávať do spoločnosti, budeme stále len otrokmi káuz, ktoré neprinášajú Slovensku to, čo by sme chceli. Čiže vítam to, aby sme ideu lepšieho Slovenska dostali čo do najširších vrstiev, čo najviac medzi odborníkov, medzi širokú, laickú aj odbornú verejnosť a dúfam, že sa nám tento maratón alebo táto štafeta programových konferencií podarí. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ak nie sú žiadne otázky, ďakujem vám veľmi pekne a ukončila by som túto tlačovú konferenciu.